S primátorom mesta sme sa pozreli na najbližšie podujatia, ktoré nás čakajú, a taktiež poprieli našim seniorom všetko najlepšie. Bohužiaľ musíme reagovať aj na meste a na všetkých tých oddeleniach, čo sa týka kultúrnych a spoločenských a taktiež športových podujatí vo vzťahu k tej farbe, príslušnej farbe toho covidového semafóru. Bohužiaľ sme v tej bordovej, čiže predposlednej, tak aj z toho dôvodu sa muselo zrušiť tradičné podujatie Strašidla na zámku, čo mrzí nielen mňa, ale aj tých protagonistov a hlavne tých, ktorí ho pravidelne každý rok navštevujú, toto podujatie, ale je to tak. Určite bude pietný akt na mestskom cintoríne a taktiež pripravujeme veľké podujatie, ktoré býva tradičné, ale minulý rok nemohlo sa uskutočniť, a tým je Martinský jarmok. Pokiaľ zostaneme v tom semafóre bordovom, tak ho budeme musieť situovať do areálu Holíckeho zámku a taktiež, čo som spomínal, s vianočnými sviatkami, tak tie vianočné trhy a všetky tie podujatia, ktoré zapadajú do tohto obdobia, budú musieť byť situované do Holíckeho zámku, lebo ten nám iba poskytne ten priestor, kde môžeme uskutočniť všetky tie opatrenia, ktoré si ten bordový semafor vyžaduje. Dávam tiež do pozornosti, že zopakujeme tak ako minulý rok tú mikulášskú veterantúr. Tá mala veľký úspech a budeme ju robiť aj tento rok v tom istom móde. Čo sa týka samotného ohňostroja, nie ani silvestrovského, ale toho novoročného, to je ešte otvorené. Budeme musieť reagovať na tú situáciu, ktorá bude v tom období, ale už dnes to vidím tak, že skôr nie ako áno, ale ako hovorím, budeme musieť reagovať podľa toho príslušného semafóru a prispôsobiť všetky tie opatrenia a možnosti realizácie tých ďalších podujatí v intenciách tých opatrení. Október má taký prívlastok mesiac úcty k starším. Čo znamenajú seniory pre mesto? Holič vnímam ako trojgeneračný dom. A tá najstaršia generácia, seniory, ich vnímam zase ako radu starších. To sú ľudia, ktorí všetky svoje sily, úm a schopnosti odovzdali v prospech celku. A to je jedno, či rodiny, mesta, obce, alebo republiky. Čiže každému jednému, ktorý sa dožil požehnaného veku, patrí veľká úcta a vďaka nás mladších. A tak, ako som povedal, vždy všetky tie skúsenosti a tú životnú múdrosť získame len z tej praxe. A tú prax sme schopní hovoriť o tom, že čo si za sebou máme, keď sa dožijeme toho vyššieho veku. Takže tí seniori pre každú tú jednu generáciu vždy urobili ten a posadili ten základný kameň, na ktorom potom tie ďalšie generácie mohli stavať. Takisto je to aj u nás v Holíči. A čo by ste im popriali? Naozaj kľudnú jeseň života, aby stále boli obklopení normálnymi a empatickými ľuďmi a aby tú jeseň života prežili takým aktívnym spôsobom. A tu v Holíči máme ten senior klub, máme inštitúciu mestskú, jednotu dôchodcov, kde ten aktívny seniorský život môžeme vidieť v priamom prenose, a držím im palce, aby aj v tomto relatívne zložitom období plnom rôznych obmedzení a opatrení si tú jeseň života aktívne užívali.